Možno poznáte, možno nie, ale 18. maja roku 1874 karmelitánska svetica Miriam Arabka, ktorú dobre poznáme, počas modliteb a rozjímaní sa Boha pýtala, čo robiť, aby svet porozumel Ježišovmu evanjeliu, aby cirkev nasledovala verne a neumilne jeho sväté učenie. A Boh jej dáva takúto odpoveď. Keď ma chceš hľadať, spoznať a nasledovať, utekaj sa k svetlu, k Duchu Svätému, ktorý osvietil učeníkov a všetky národy. Hovorím, ti, kto vzýva Ducha Svätého, ten nájde, ten ma nájde a toho svedomie sa stane jemným ako poľné kvietky. A Boh, ktorý hovorí Miriam, je môjim vrúcným prianím, aby každý kňaz raz za mesiac odslúžil jednu svetú omšu na čest Ducha Svätého. Kto túto omšu odslúži, alebo sa na nej sám zúčastní, bude sám ctený Duchom Svätým. Nájde svetlo a pokoj vo svojom živote, bude uzdravovať chorých, prebudzať spiacich, bude konať skutky, aké som ja konal. Svet zaplaví Boží pokoj a cirkev sa zjednotí. Každý kňaz, ktorý odslúži raz mesačne túto svetú omšu a verejne odporúča úctu k Duchu Svätému, dostane osobitné svetlo pre svoje kázanie. Všetci, ktorí sa takejto omše zúčastnia, získajú zvláštne milosti a celkom osobitné svetlo pre svoje životy. Táto pobožnosť by sa mala predpísať po celom svete. Keď sestra Mária túto požiadavku napísala jeruzalemskému patriarchovi, monsignori Brakovi, ten hneď dal vybudovať osobitný oltár Duchu Svätému a zavedol túto pobožnosť v Jeruzaleme. V Jeruzaleme na mese, kde prvýkrát zostúpil Duch Svätý na učeníkov, na apoštolov, na celú Božiu cirkev. Ja teda verím, že aj dneska Boží Svätý Duch bude skrze nás všetkých, ktorí ho prosíme, ktorí ho uctívame, ktorí ho vzývame, bude v nás mocne pôsobiť, aby sme správne pochopili slovo evanjelia. Aby sme mali zároveň silu, odvahu ho žiť v našom každodennom živote. Aby aj táto sveta omša sa pre všetkých nás stala mocným prostriedkom uzdravenia a oslobodenia. Lebo je to najväčšie, čo nám Boh mohol dať, dal nám seba samého. A my všetci, ktorí príjmame Ježiša v Eucharistii, spolu s ním príjmame aj Ducha Svätého a príjmame aj Nebeského Otca, ktorý Pán prichádza, aby si nás v našom srdci robil príbytok. Preto prosme tohto Božieho Svätého Ducha počas tejto svätej omše, nech do každého z nás zostupí, nech nás spôsobí, nech nás oslobodzuje, uzdravuje. Jemu odozdajme všetky svoje prosby, všetko to, čo nám leží na srdci, všetko to, čím chceme pomôcť v našom osobnom živote. Ježiš pozdvihol oči k nebu a hovoril: Svätý Otče, neprosím len za nich, ale aj za tých, čo skrze ich slovo uveria vo mňa, aby všetci boli jedno ako ty, Otče, vo mne a ja v tebe. Aby aj oni boli v nás, aby svet uveril, že si ma ty poznal. A slávu, ktorú si ty dal mne, ja som dal im, aby boli jedno, ako sme my jedno, ja v nich a ty vo mne. Nech sú tak dokonale jedno, aby svet spoznal, že si ma ty poslal a že ich miluješ tak, ako miluješ mňa. Otče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou tam, kde som ja. Aby videli moju slávu, ktorú si mi dal, lebo si ma miloval pred stvorením sveta. Spravodlivý Otče, svet sa nepozná, ale ja ťa poznám. I oni spoznali, že si ma ty poslal. Ohlásil som im tvoje meno a ešte ohlásim, aby láska, ktorou ma miluješ, bola v nich, aby som v nich bol ja. Počuli sme slovo Pánovo.
Počuli sme nádherné Božie slovo, ktoré hovorí o jednote. Ježiš sa modlí, aby sme všetci boli jedno. V jednom duchu, aj v jednom tele. Toto Kristovo mystické telo, cirkev, je dneska tu nazhromaždená. Sme navzájom zjednotení jedným svätým krstom, jedným svätým duchom, ktorý sme prijali v Birmovke, pri miropomazaní. Sme zjednotení skrze Eucharistiu, skrze živého Krista, ktorého prijímame tu na Božom chráme. Sme zjednotení skrze vieru, ktorú sme prijali. Sme zjednotení aj skrze účtu voči našej nebeskej matky, pre svätej Bohorodičky Panny Márie, ktorú si uctievame ako matku, ako našu matku. A chcem, možno tak aj familiárne, nepovedal mi to, ale myslím, že nebudem klamať, keď poviem, že v jej mene, v mene našej nebeskej matky, Panny Márie, Matky Bože Klokočovskej, že vám nesieme srdečný pozdrav, pretože ona tu bola skôr, ako sme tu na boli my. Možno viete, možno neviete z histórie, keď Klokočovská ikona počas tých rôznych bojov, ktoré boli 350 rokov dozadu, neviem, že to boli aj náboženské boje rôzne, bola nejednota a boli boje. Jeden z vojakov prebodol tento obraz, pretože neveril, že slzy, a on začal plakať ešte viac. Matka začala ešte viacej plakať. Plakala nad všetkými týmito bojmi, nad tou nejednotou, nad tými vojnami, ktoré spôsobovali, že mnohé chrámy boli vypálené, a plakala nad ľudom Zemplína. Lenže vojaci mali tvrdé srdcia. Ani tomu, čo videli, neverili a chrám podpalili. Takže pôvodný drevený chrám v Klokočove zhorel, ale veriaci, ktorí boli v chráme, ikonu vytrhli z ikonostasu a utekali do nedalekých hôr, do lesa, na Výhorlat. Odtiaľ Žofia Bátoriová túto ikonu preniesla na Mukačevský zámok a tam ju uchovala v bezpečí, pretože Mukačevský zámok bol vtedy jednou z takých najlepších pevností, ktoré boli v Uhorsku. A tam v hradnej kaponke bola táto ikona. Neskôr ju obohatila vzácnymi perlami, diamantami, briliantami. Takže ikona bola v skutku veľmi, veľmi vzácna. A keď potom sa približovali cisárske vojska, utekala z neho až do Turecka, k Moslimu. Tam mali svojich spojencov v tom čase a tak táto ikona putovala až do Turecka. A odtiaľ potom cisárske vojska, keď dobili svojich protivníkov, tak túto ikonu ako vojnovú korisť zobrali a z Turecka putovala až do Viedne na cisársky dvor ku Habsburgovcom. Až 100 rokov po tejto udalosti cisárom nám dala namaľovať, respektíve je následovnička, dala namaľovať kópiu a tá bola poslána, čuduj sa svete, do Prešova. Nie do Klokočova a nie Mukačevským biskupom, ale tu na do Prešova, sprevádzal grof Staraj, z Michalovec a ešte jeden šľachtic. A táto ikona bola daná na mestské zastupiteľstvo, tam bola zase na tiesieň. Takže Prešovčania sa ako prvý potešili z tejto prvej kópie Klokočovskej ikony 250 rokov dozadu, lebo myslím, že toho roku alebo na ďalší rok bude to výročie 250. výročia poslania tej prvej kópie. Až o niekoľko desaťročí neskôršie, keď boli nejaké zmeny na mestskom úrade, tak tento obraz, táto prvá kópia Klokočovskej ikony bola zo tej prvej primaciálnej siene, kde bola všetkým na očiach, ako vzácny dar od samotnej viedenskej cisárovnej, daná do expozičnej výstavnej siene Prešovského magistrátu. A odtiaľ, keďže si všimli prešovskí biskupy, putovala do Prešovskej grécko-katolíckej katedrály, tam ju biskupy mali v svojej vlastnej kaplnke, kde sa pre ňou modlili. A čas od času, keď boli veľké marianské sviatky, ju z biskupskej kaplnky dali k úcte veriacim do Prešovskej katedrály, aby sa aj oni mohli pred ňou modliť, uctievať si ju, vzývať a prosiť o pomoc. Tam v Prešovskej katedrále bola až do roku 1989-90. My vieme, že v 50. rokoch Prešovská katedrála bola daná do užívania bratom z pravoslavnej cirkvi. No a tak sa aj vlastne stalo, že v tých 10. rokoch hoď mnohé veci vrátili, ale tento zácny poklad sa akosi nevrátil. A teda stále ešte je v
v rukách teda bratov pravoslavných na arcibiskupskom úrade v Prešove, takže stále tu je v Prešove, ale nie na magistráte, ale tam je tá prvá kópia. Je zaujímavé, že ak pána Mária tak tých ľudí si zjednocuje. Možno trošku mám taký širší úvod, ale myslím, že dôjdeme k jadru veci. Pána Mária zjednotila, alebo poviem tak, že vydala svedectvo pred protestantmi, lebo to boli protestantské vojska, ktoré spôsobili prebodnutie tejto slzacej ikony. Potom putovala do Turecka ku moslimom, odtiaľ putovala do Viedne k iným veriacim, odtiaľ bola poslaná kopia do Prešova ku nám, zase táto kopia ostala u bratov pravoslavných a do Klokočova sa vrátila až druhá kopia, aj to len takmer pred 90 rokmi. Ďalšia kopia potom bola vyhotovná pre Užhorodskú katedrálu, vieme, že potom ďalšia kópia a chrám bol zasvetený v Hamiltone v Kanade, ďalší chrám bol vybudovaný na Ukrajine, u grécko-katolíckej cirkvi. No a medzičasom aj bratia pravoslavní, keďže vieme, že tiež Klokočov svojho času stavali oni a keď ho museli vrátiť, tak vytvorili nedaleko Sobranec v dedinke Nižné Remety, tzv. Nový Klokočov. Tam je ďalšia kópia klokočovskej ikony, ktorú maľovali mnisi na Atose. Tak si uvedomte, že jak pána Mária dokázala zjednotiť všetkých Rímo, Gréko, katolíkov, pravoslavných, protestantov, šľachticov, magistrát, jak spája kontinenty, Európu, Ameriku, spája proste nespojiteľné. To robí naša Božia Matka. Matka, pretože ona je tá, ktorá prvá nosila Ježiša v svojom srdci, jak písal Jan Pavol II. V encyklike, že cirkev žije v Eucharistii, ona je tá, ktorá prvá nosila Eucharistiu v svojom lone. Ona bola úplne preniknutá Eucharistiou. Ona bola preniknutá Duchom Svätým, preto ju voláme, že je nevesta Ducha Svätého. A preto aj Panna Mária nám dá ako vzor nás ľudí, ako prvá zo všetkých svätých, ako najsvätejšia zo všetkých svätých. My vidíme množstvo svätých, ktorí sú obdivuhodní a ktorí robia zázračné veci, ako je napríklad svätý Šarbel, ktorého dneska máme medzi sebou, ktorého telo sa nerozkladá, z ktorého tela vytieklo viac ako 20 000 litrov míra, ktoré uzdravuje a doteraz po tom svete bolo množstvo rôznych zázrakov, je viac ako 30 000 registrovaných zázrakov. A toto číslo nie je konečné, pretože my sami na Slovensku jedno od ďalších zázrakov, ktoré sa udiali, či tu v Prešove, či v Košice, či v Klokočove, či v Budimire, aj medzi katolíkmi, Gréko, Rímo, aj medzi pravoslavnými, aj medzi protestantmi. A mám osobné svedectvo týchto ľudí, ktorí toto všetko vedia. Myslím, že tu na Prešove pani Zuzana sama vydala svedectvo o tom, ako sa muž alkoholik, ktorý zomieral, ako potom, ako bol pomazaný týmto oleom a sa uzdravil v Košiciach. My máme ďalšie svedectvo človeka z Humeného, ktorému Humenom diagnostikovali rakovinu. A ešte sa aj pýtali príbuzní, že naozaj je to rakovina. Naozaj, oni povedali, my sa nikdy nemýlime. A s veľkým smútkom a žiarom ho poslali do Košic, aby odstránili rakovinu a metastázy na pečeni. A medzi tým sa celé spoločenstvo klokočovskej rodiny, vzniklo také spoločenstvo modlie postu, sa modlili, ale aj manželka sa vrúcne modlila, mazala ho olejom od svätého Šarbela. No a keď prišiel ten moment, keď ho vlastne na operačnej sále v Košiciach otvorili, tak zistili, že na čo ste nám ho tu vlastne poslali. Čo v tom Humennom nevedia diagnostikovať rakovinu, či čo, však on tu nič nemá. Ani rakovina, ani metastáza, nič. Takže ho pekne pozašívali a bolo po rakovine. A pritom nielen výsledky CT-čka, ale aj výsledky krvi a iné lekárske veci poukazovali na to, že je tam rakovina a je tam aj metastáza. Takže máme takéto všetké svedectva z jednej, z druhej, z tretej, štvrtej strany od rôznych a pýtame sa, ako to, že títo obdivuhodní svedci, že Boh cez nich koná takéto úžasné, nádherné veci, takto uzdraví, takto oslobodzuje. A môžeme vidieť, že svätý Šarbel, že on bol práve ten, ktorý veľmi uctieval si práve nepoškvrnené počatie Panny Márie. Že bol veľkým ctiteľom našej nebeskej matky. Že mal takú odvahu, že keď vstúpil do kláštora a jeho matka potom ho tam prišla, aby ho poslal, že možno aj zobral z toho kláštora, a on len cez dvere, cez povedal, ani sa nám na mamu nepozeral. Nie preto, že by ju nemal rád, vôbec nie. Ale podľa tej nízkej klauzúry, podľa tých nízkych pravidel, ktoré chcel v tom libanonskom ráde zachovať, si zaumienil, že z lásky voči Bohu sa už nepozrie na žiadnu ženu. Preto stále klopil zrak, zriekal sa
dokonca aj pohľadu na svoju matku, na toho materinského niežného pohľadu, a máme povedal, mami, uvidíme sa v nebi. Uvidíme sa v nebi. On obetoval tento pohľad na svoju matku, aby získal oveľa viac. Obetoval Svätý Šabel v svojom živote o mnoho viac, aby získal veci, po ktorých my často tak túžime. Lebo my sami túžime po zdraví, my sami túžime po dároch Ducha Svätého. My sami túžime, aby sme boli požehnaní v svojich rodinách, v svojich manželstvách, aby sme boli požehnaní v svojich deťoch. My túžime potom, aby sme boli požehnaní. Ale častokrát to vyzerá, že je presný opak v našom živote. Lebo ako si nenasledujeme ani Krista, ani Božiu Matku, ani našich svätých. Ako si tie hodnoty v tom našom živote sme mnohorakým spôsobom pozmenili a zrazu nevieme, ako vlastne žiť. Záňame sa po mnohých veciach a zabúdame to, čo hovoril Kristus. Čože sa, že človek, keby aj celý svet získal, a svoju dušu by zatratil. Alebo za čo vymení človek svoju dušu? Za čo ju vymení? Panna Mária nám hovorí, ajte z Medžugorje, ak ste získali Ducha Svätého, tak máte všetko. Ak máte Ducha Svätého, máte všetko. Lenže my by sme chceli mať všetko ostatné, a keď sa zvýši, tak aj Ducha Svätého. A tak vlastne čo máme? Máme veľké a krásne domy, v ktorých nemá kto bývať, pretože medzi sebou nemôžeme vydržať. Deti od nás odišli, avšak pre deti sme tie domy stávali. Lenže stávali sme domy a nebudovali sme vzťah medzi sebou. A tak, keď nie dneska lásky, nie ani komu bývať tých domov. Snažili sme sa, aby sme deťom zabezpečili vysoké školy, aby mali vzdelanie, aby sa mali dobre. Naše deti majú vysoké školy, majú vzdelanie a majú výbornú prácu, kvalifikovanú prácu. Zarábajú viac, ako zarábame my. Ale ako si medzi tým strátili vieru. Možno, že nemajú vzťah k svojom otcovi, k svojej matke. Nemajú vzťah k Bohu, Ježišovi, k Pane Márii. Lebo my ten čas, ktorý sme mali obetovať na výchovu svojich detí, sme ho obetovali iným nesprávnym spôsobom. Viete, aj Číňania, ktorí sú z väčšej časti poháňa, dávno pochopili to, čo možno, že my sami sme ešte nepochopili. Že za peniaze si môžeš kúpiť dom, ale nekúpi si domov. Môže si kúpiť lieky, ale nekúpi si zdravie. Môže si kúpiť sex, ale nekúpi si lásku. A tak hovorí reklama, tie najkrajšie, najlepšie, najhodnotnejšie veci máš zadarmo. A na všetko ostatné máš Mastercard. Lenže my si myslíme, že práve keď máš peniaze, tak máš všetko. Ale tak potom mi povedzte a vysvetlite, vy, ak to viete lepšie, prečo práve tí bohatí ľudia, alebo tí ľudia, ktorí majú toto všetko, nie sú šťastní. Prečo medzi nimi sú závislosti, prečo medzi nimi sú samovrahy, prečo medzi nimi sú rozvody, ak toto všetko majú a napriek tomu sa ukazuje, že nemajú nič. Že nemajú nič. Otec Maroš Kufa koľkokrát mi tak hovoril, nie, že ak by prostitútka mohla byť šťastná kvôli tomu, že svoj život žije v úplnej každodennej rozkoši, ktorú zažil od večera do rana, tak by mohla byť asi najšťastnejšia žena na svete, nie? A ukazuje sa, že prostitútky sú iba zranené ženy, ktoré, medzi ktorými je najviac závislých na alkohole, na drogách, na všelijakých chorobách a že sú vlastne jedni z najchudobnejších, lebo robia na druhých. A to, čo majú, tak potom aj veľmi rýchlo odíde. Preto napríklad v americkom senáte teraz riešili problém nielen prostitútok, ale aj pornografického priemyslu, čo robiť, pretože je tak veľa tých, ktoré páchajú samovraždy. Tak ako sú šťastní, či nie sú šťastní, keď páchajú samovraždy? Kde je potom problém? Ako to, že keď si všetko dovolíme a zrazu sme nešťastní. A potom vidíme pravý opak. Keď pozeráme na Šarbela, ktorý si nič nedovolil, ktorý 20 či 30 rokov tvrdo pracoval vo Vidici, ešte ani len bobuľku hrozna nezjedol. A moje bratia povedali, Šarbel, veď celý deň tu narobíš, to je námaj, slnko pári. Prečo? Prečo si nenašal svoju tú bobuľku hrozna? Veď aj Božom slede napísané, že mláťacemu volovi nezaviažeš písť, hoden robotník svojej mzdy, však ti to patrí. To Boh ti to nezakazuje. Lebo Šarbel sa veľmi postiel. A večer si dával len zbytky toho, čo ostalo po jedle od svojich spolubratov.
A keď aj spolubratia, ktorí tiež žili striedmo a skromne asi dali im nejakú pôstnu polievočku, a Šarbo sa ani pôstnu polievočku nedal. Ale keď bol tadiera nalámal zbytky chleba, tak mnohým spolubratom aj slzy vyhrčí. A pri ňom sa ešte aj hanbili jesť tú pôstnu polievočku, keď videli, ako on sa zrieka, ako on sa pôsti. Prečo sa teda zrieka? Prečo sa pôsti? Preto, pretože, ak hovorí apoštol Pavol, všetko smiem, ale nie všetko osožím. Všetko smiem, ale nie všetko osožím. Ak teda si dovolím veľa v svojom živote, možno, že nepríde z toho požehnanie tak, ako by som čakal. Šarbo túžil po Boží dar. A Boh mu ich dával o veľké hojné miery. A preto dneska celý svet prichádza do Libanonu a on tam smeruje i pravoslavných s katolíkmi, rímo-grékov, dokonca aj moslimovia prichádzajú. V žiadnej inej krajine som nevidel, že by vedľa katolického chrámu stala hneď mešita. A moslimské ženy, že by na bosu prichádzali a modlili sa rúženec, alebo že by bosu prichádzali hore v soke Panny Márie, do Harisy, patronky Bejrutu, aby tam si uctievali Božiu Matku a prosili. Veď ani naše ženy katolické bosu nechodia v sprievode. Možno, že v Medžugorje niekto sa vydá po tých skalách hore na Križevac alebo na Podbrdo, aby odprosil za svoje hriechy, ale jak je nám to ťažko. A tu nám vlastne vidíme, nie, že až keď je nám ťažko, nepomôže nám kňažko, ale keď je nám ťažko, vtedy sami intuitívne cítime, že treba sa čohosi zriekať. A preto ľudia, keď idú na Podbrdo alebo na Križevac, Medžugorje nemajú problém, aby si zobul topánky a po tých ostrých kameňov priniesol túto obetu, toto zadozučinenie za svoje hriechy, aby odprosil, aby získal Božú milosť. Aby získal Božú milosť. Niektorí povedia blázon. Na čo toto robí? Prečo sa tak trápi? Aké je to nepohodlné, aké je to ťažké. Je to naozaj ťažké. Ja sám som to nikdy neskúšal. Mal som dosť po tých kameňoch behať v botáskach a v pevnej obuvi, že by si človek nohu nevychlobil. Kto bol, tak vie. A ísť pešo, na boso. Aká to je obeta. Obdivoval som tých ľudí, mladých či starých, či chorých, ktorí išli predo mnou a na boso. A viete, čo bolo zaujímavé? Všimol som si, že nikto z nich si chodidla neporanil. To bolo neuveriteľné. Tie ostré skaly, tie ostré kamene, ktoré tam boli, a viete, že aj keď tie botávské alebo tá iná obuv bola pevná, a človek cítil tú bolesť, keď vstúpil na ten ostrý kameň, na nejakú ostrú hranu. A nohy boleli. A nevedel som si predstaviť, čo cítia tí ľudia, ktorí išli na boso, a napriek tomu som sa pozorne díval na ich chodidla, nikto nekrvácal, nikto si nevytkol nejaký maliček alebo prst nezlomil. A naopak, počul som svedectva ľudí, aj minule, keď som bol na seminári, a išiel tam istý lekár, ktorý svojou manželkou nemohol mať deti, a išiel na boso. Veľký silný chlap, ešte vyšší a silnejší ako ja, takže si predstavte, on so svojou váhou mohol mať dobrých 140 kg, ešte taký vyšší, mohutný, aj s batohom na chrbte, v ktorom mali taký drevený kríž, a išiel tam na pešo, som fakt obdivoval. Tak som si povedal, to je veľká obeta. A keďže už viem, že čo všetko prináša takáto obeta, tak som sa opýtal, ako ste sa cítili počas tej krížovej cesty. Obyčajná krížová cesta, nič zvláštne tam nebolo. A on hovoril, bola veľmi ťažká. Miestami som nevládal, miestami som myslel, že sa vrátim späť. Miestami som myslel, že si obujem topánky. Ale vždy, keď som pomyslel na smutok, bolesť, ktorú prežívame s manželkou, že nemôžeme mať deti, že by to dalo silu, aby som vydržal. Miestami som myslel, že odpadne. A hovorí, ale keď som došiel až po 13. zastavenie, ma zaliela taká horúčava, také obrovské teplo, myslel som, že zomrem od Božej lásky. Hovorím, to je dobré. Keď vás takéto horúčava premkla. To je znak toho, že Duch Svätý zostúpi, aby vás už usravil. Som hlboko presvedčený, že teraz sa čosi zmení vo vašom živote. Bo zakážem, keď mi ľudia svedčili, že takéto obrovské teplo, obrovská horúčava zostúpila na nich, ktorí sa diali práve takéto veci, uzdravenie, oslobodenie, ak si výrazný posun vpred. Tu mi jedna zdravotná sestra z Prešova, ktorá
robí na chirurgickom monobloku, ktorá mala dlhé roky migrény a nemohla sa toho zbaviť. A keďže kvôli tým bolestiam hlavy stále meškala, alebo teda nechodila do práce, tak jej už povedali, proste sa dajte vypísať, alebo si najte iné zamestnanie, proste nemôže tak fungovať. Alebo sa dajte liečiť. A ona hovorí, tak pán doktor, však vy si tu psychiatr, tak vy ma liečte. Tak ju aj liečil, ale nepomáhalo nič. Po niekoľkých mesiacoch táto žena išla na jednu púť do Poľska, kde otec Daniel Galmus, on že vám môj známy kňaz z charizmatickej obnovy, sa tiež takto modlil a hovorí, že cítila veľké teplo cítila. Ale ako si sa nič nestalo. A hovorí, potom bola v Klokočove, bol to v čase, kedy sme ešte mali verejné exorcizmy, keď nám biskup dovolil, potom kvôli mnohým ohlasom a všetkým takým turbulenciám kňazov Irimo, Igreko, mnohí nechápali, ako sa môžu robiť verné exorcizmy, tak potom biskup trošku ustúpil a na istý čas nám teda povedal, že teraz nebudeme robiť verné exorcizmy, takže už rok sa nekonajú, ale 2 roky sa konali verejné exorcizmy a ona počas takýchto verejné modlitby, táto žena svedčila, pocítila som obrovskú horúčavu a zrazu migréna prešla preč. A sa uzdravila. Uzdravenie bolo viacero. S alkoholizmom, s krvotoku, z rakoviny srdca, z rakoviny prstníka, z rakoviny prostaty. A kopec iných chorôb, ktoré ani častokrát nevieme, ale prakticky modly boli stále. Stále boli akési uzdravenia. Mnohí neverili. Jak to, že sú uzdravenia? Ako to, že teraz sa dejú zase taký? Prečo sa nekonali predtým? No lebo ste sa predtým takto nemodlili. Čo robíte inak, ako my robíme? Robíme pokánie. Zriekame sa svojich hriechov. Však aj my robíme. Ono žije takým spôsobom. Čo to vlastne robíme, keď sa chceme uzdraviť? Čo sa to vlastne máme zrieknúť? Nielen tých svetských pôžitkov, ale zrieknúť sa hriechu. Ale zrieknúť sa svojho egoizmu. Zrieknúť sa svojej pýchy. Zrieknúť sa svojej žiadostivosti. Zrieknúť sa svojej slávy. Zrieknúť sa možnože svojho rozumu. Zrieknúť sa, že ty všetko vieš a tebe všetko patrí a ty všetko môžeš a chceš a to aj dosiahneš. Tak, brada, sestra, keď sa zriekneš seba samého, keď necháš vstúpiť do svojho života Ježiša, on potom môže prísť, aby uzdravoval, oslobodzoval a ukazoval ti novú cestu. Potom Duch Svätý bude ten, ktorý ti ukáže novú cestu. Nebudeš ty sám, ktorý vieš všetko, čo máš robiť, lebo si múdry, lebo si všetko vyštudoval a všetko vieš. Ale tak pozri sa na svoj život, že či všetko vieš. Keď možno, že tvoj život je v troskách a ty zrazu sám potrebuješ a cítiš, že Ježiš je cesta, pravda a život. Predtým si za ním neprichádzal. A možno teraz je čas, aby si v pokore sklonil kolena a povedal, Pán môj a Boh môj. Pane, ak chceš, môžeš ma očistiť. A Ježiš chce. Ježiš chce očistiť a uzdraviť každého jedného z nás. A všetci tí, ktorí prichádzajú a uveria meno Ježiš, tak potom aj dostávajú takéto uzdravenia, oslobodenia. A vedzte, že teda netreba na to nejaké veľké zázraky, lebo Boh je ten, ktorý koná zázraky. Zázraky sa dejú tam, kde naozaj v pokore, v láske s vierou príjme živého eucharistického Krista. Možno poviete, však toľkokrát chodíme do chrámu, toľkokrát sme boli na svetom príjmaní, na svetej spovedi. A ja vám poviem, neverím. Lebo ja sám mnohokrát som bol svedkom toho, ako ľudia, ktorí chodili do chrámu pravidelne, dennodenne, aj na prvokrátkové spovede, a potom prichádzali ku nám ako posadnutí, ako urieknutí, ako popreklínaní, ako tí, ktorí sú zlými duchmi znásilňovaní, alebo obťažovaní, alebo sa im diali nejaké čudné veci, alebo sa im tam, neviem, predmety v tom dome pohybovali, alebo počuli hlas, alebo videli tých zlých duchov. A potom človek s nimi rozpráva a zistí, že aha, tieto hriechy sme nevyznali, toto sme nevedeli, že je hriech, toto sme zatajili, toto, za toto sme sa hanbili. Boli sme v jednej ženi, kde dvaja exorcisti sme chodili a stále sme sa modlili, premodľovali, zriekali sme sa tých zlých duchov, všetko sme robili,
a nič, a nič, a nič, a nič. A potom po dlhom čase tá žena hovorí, viete, oče, vám prvému to poviem. A čo? A viete, bola som na potrat. A nikomu sa to nepovedali? Nie, vám prvému to hovorí. No ale však hovoríte, že každý deň chodíte do kostola. No chodím, áno. No ani pri spovedi ste to nepovedali. Nie. Vám to hovorím prvému. No a vy neviete, že to je ťažký hriech? No, viem. A čo ste nevedeli, že treba povedať všetky hriechy? Vedela som. No tak čo ste nevedeli? Ja neviem. 30 rokov, hovorím tej žene, ste chodili svetokradiežne. I na spovedi na svete príjmanie, pretože ste vedomi a dobrovoľne zahľadili taký ťažký hriech, ako Božia milosť mohla vo vás pôsobiť, ako Boh mohol vás uzdravať alebo oslobodzovať, keď vy ste sama vytvorili prekážku prijatiu tejto Božej milosti. A koľko je takých ľudí? To sa netýka na potratov. Prišli rodičia z materskej cirkevnej školky, ktorí hej, tvrdili, že deti aj je posadnuté. No určite, deti sú posadnuté, samozrejme. Na 99% vám hovorím, že ešte, a doteraz som ani jedno dieťa nemal posadnuté. A vždy bol problém v rodičoch. Buď oni boli posadnutí, alebo žili veľmi hriešným spôsobom. Čo si spomínam, keď som bol v Trnave na duchovnom obnove, poďte sa modliť, bo dieťa tam znáša sa, dieťa, hej, v tej kolíske, otáčajú ten démon, dieťa je posadnuté. Fúha, to také dačo sa deje, no ale všetko bereme z rezervou, ľudia toho nahovoria, takže to, dokedy, ak sa hovorí, nevidím na vlastné oči, tak to je fikcia. Tak som sa modlil na týmto dieťatkom, ktoré držali rodičia na ruči a dieťatko nič. Tak sa mi pozeralo pekne do očí, usmievalo sa, zobralo krížik, poboskalo, hralo sa s krížikom, som si mal jasné znaky posadnutia, ne, samozrejme. Tak som ruku dal na hlavu matky a ona hneď sa začala triasť. Hovorím, sadnite si tam na lavičku. Modlil som sa ďalej, ešte viac sa teraz hovorím, dajte to dieťa otcovi, manželovi. Toľko, čo dala dieťa manželovi, vykrikla, upadla do tranzu, spadla z tej lavičky, potom mu tak ohlo, potom som myslel, že bude vrátať, že bude gáviť, začala zrazu kričať po grécky, po hebrejsky a ešte takými inými jazykmi, o ktorých ani poňate nemáme. Už viete, prečo vaše dieťa bolo akože posadnuté? Lebo matka bola plná hriechu. A deti sú len cítlivé. Preto zakážem, keď prídu za mnou rodičia s deťmi, tak sa pýtam, a kedy ste boli na spovedi? Kedy ste boli na sväté príjmanie? Prišli rodičia s tým, že dieťa vyrušuje, dieťa nadáva, dieťa vulgárne sa vyjadruje, dieťa hovorí, že je satán, všetky pozabije deti v tej škôlke. Agresívne, nevedia si s ním rádi, a už pochodili. Vedzte, že keď prídu k exorcistovi, to už je posledná štácia. To už je, medzi tým boli polekárov, psychológov, psychiatrov, liečiteľov, babiciach, hej, všetko, hej, to už naozaj exorcista, to je tak, jak patológ alebo pitevník, hej. Už keď človek už ak hovorí, že hrobá rovina lopaty, tak už potom chceme neho urobiť nejaký zázrak, ale zázrak musíme urobiť my svoje srdcia. No a tak, keď sme trošku rozprávali s tými rodičmi, tak sa ukázalo, že v tej rodine jeden sa obesil, druhý sa utopil, tretí spáchal samovraždu, štvrtého prešli na aute, piatého zrazilo čosi. A nakoniec sa ukázalo, že aj samotné deti boli počaté zo skúmavky. A hovorím, dobre, starší, už viac sa nehovorte. A hovorím, a vy viete, že keď ste boli na umelom oplodnení, že to je spojené s mnohonásobnými potratmi a že vlastne tým, že ste získali hej, svoje dieťatko, cez takéto umelom oplodnení, že kvôli tomu museli zomrieť mnohí, možno desiatí, možno že aj 20 alebo 30 iných ďalších detí, maličné embryí, ktoré sa vytvorili a potom sa museli usmrtiť. To vám nikto nepovedal, matka sklopila zrak, už to viem. Ale a spovedali ste sa z toho? Už som sa spovedala. A manžel, ktorý
takisto je súčasťou vašej rodiny, vášho manželstva, ktorý je otcom detí, tiež často spovedal, on nechodí na spoveď. Prečo neverí? Verí, ale nechodí. Tak sa ukázalo, že za všetkým tým je práve hriech rodičov, ktorý spôsobil, že tie deti boli také nervózne. Viete, veľa krát sa hovorí o všetkých rodových záťaže. Ani túto tému nechcem prejsť tu rozoberať, lebo jeden náš kňaz bol na Radio Lumen, hovoril a jeho reláciu zrušili, vymazali a dali tam oznam, že hovorí blúdy. Takže radšej tejto témy sa ani dotýkať nechcem. Tak to s blúdom neobvinil. A nechcem hovoriť o rodových záťažach. Chcem hovoriť o kriadbách, ktoré v našom rode sú, ak človek pácha hriechy. Aby som nehovoril ja, nech hovoria svedci a nech súdia svedcov, alebo nech súdia rovno Sväté písmo. Takže ako môže hriech rodičov pôsobiť na naše deti? Zajiste ste počuli o Katarine Emerichovej. Počuli ste? Nemecká augustianská mniška, prehodnička, ktorá viac ako 30 rokov žila len v Eucharistie. Nejedla, nepila, nespala, ale napriek tomu nestratila ani gram telesnej hmotnosti. Také perpetuum mobile. Keď si ešte uvedomíme, že počas 30 rokov mala stigmy, z ktorý vychádzala ustavične krv, môžeme sa pýtať, odkiaľ 30 rokov z jej tela vychádzala stále krv. Bola to jej krv, keď nestratila ani gram. Alebo to bola Božia krv, Ježišova krv, ktorá vychádzala z týchto stigie. Nech hovoria teológovia, nech hovorí Sveta Cirkev. V každom prípade táto reholnička, táto mystička a stigmatička bola Svetou katolíckou cirkvou blahoslavená. Bola blahoslavená. A teda všetko to, čo ona hovorí, nie sú blúdy ani herezy, ale iné menšom je to súčasť katolíckého učenia. To, čo povedal Ježiš. A čo teda hovorí blahoslavená Katarína Emerichová? Aký ona vidí súvis medzi hriechom a smrťou, medzi hriechom a chorobou? Pretože my mnohí sme chorí. A mnohí zomierame. A viete prečo? Lebo apoštol Pavol hovorí, že kto nehodne pristupuje ku Eucharistii, ten si je a pije svoje vlastné odsúdenie. A preto je medzi nami veľa chorých a mnohí aj zomierajú. Lebo nehodne prijímajú telo a krv Ježiša Krista. Apoštol Pavol. Keď svojho času otec Zovko, keď boli tie zjavenia v Medžugorji a prišlo obrovské množstvo ľudí a hovorí Pane Márii, teda hovorí cez tým vizionárov, Panna Maria sa tešila, že nie. A však bolo tak veľa ľudí. A ona hovorí, že ale málo kto z nich sa modlil zo srdca. Zo srdcom. Áno, ľudí prichádza veľa. Aj ku nám do Polčova prichádza veľké množstvo ľudí. Jedne, že by videli, ako za kým hádže, ako za kto kričí, ako za kto upadne do tranzu, ako z neho démon hovorí. Prichádzajú kvôli zvedavosti. Mnohí prichádzajú, lebo ich to zaujíma. Neveria. Viem, že prichádzajú lekári, primári, psychológovia, psychiatri, tiež pozerajú, sledujú, čo sa tam deje. Nevideli sme také dačo. A prichádzajú aj takí ľudia, ktorí naozaj majú problémy a ktorí chcú riešiť. Ale tiež, keď to tak možno, že zhrnieme, že koľko z tých ľudí, tisíc, ktoré tam prichádzajú, aj reálne sa modlí, prečo nie sú všetci uzdravení? Lebo nie všetci sa modlia, nie všetci sa zriekajú, nie všetci odprosujú, nie všetci sa s Bohom zmierujú. Koľkokrát sme napríklad mali problémy s tým, že človek tam, hej, že sa pýtajú, a máte aj úspechy? Áno, máme. Tí, ktorí dodržiavajú rady odporúčania, veľmi rýchlo napredujú a sa uzdravujú, sa oslobozujú. No a sú takí, ktorí chodia rok, dva, aj tri a nič. A nič. A prečo? Lebo môžete tisíckrát zopakovať, že spoveď je najväčší exorcizmus a on zároveň pôjde na spoveď. Minulé, keď prišla takáto žena, ja som hovoril, nie, žiadny exorcizmus. Náhodou som sa dozvedel, že nebola na spoveď. Hovorím, tu a teraz, keď chcete pokračovať, sa teraz vyspovedáte. Inakšie to nemá zmysel. Na čo marniť váš čas, vašu energiu, moje nervy, moju energiu? Veď to je najväčší exorcizmus, spoveď, ťa to zmierenia. Tu Boh sníma naše hriechy, tu Boh očistuje, oslobodzuje, uzdravuje,
tu na Duch Svätý zostupuje, aby on nás oslobodil a uzdravil. Sviatosti zmierenia. Nechcela. Dlhý boj, vysvetľovania. Nie som pripravená. Neviem, toto, tamto. Ja vám pomôžem, nebojte sa. Len začnite. Videl som, že sa hanbí. Nebojte sa. Ja som sa to už napočúval. A nie toto je dôležité. A dôležité je to, čo hovorí Ježiš cez sestru Faustinu. Aj keby tvoje hriechy boli, neviem nejaké, neboj sa. Čím väčší hriešnik, tým väčšie právo na milosrdenstvo. Nech sa nebojí pristúpiť k akýkoľvek hriešnik. Lebo má právo na toto Božie milosrdenstvo. Tak som pozbudzoval nakoniec, predsa len sa otvorila, začala teda sa vyznávať. Žil bol naozaj v skutku zaujímavý na jednu knihu. A čo bolo zaujímavé, hneď po tejto spovedi veľká uľava. V ten deň sme už exorcizmy nerobili. Cítila sa skvelé. Začala veľmi rýchlo napredovať. A hovorím, no vidíte. A toľko rokov ste strátili. Zbytočne. Zbytočne ste strácali. A iní, ja viem, že mnohí chcete zahrať. Oči sa na to už vyššie pomodliť sa, vylepšiť na sa. A ty gamby nemáš? A ty gamby nemáš? Ježiš nám hovorí, vy sami sa môžete modliť. Vy sami môžete Boha nazývať svojim otcom. Vy sami. Prečo tak nerobíme? Prečo my neprosíme? Viete, čo robí spoveď? V Humennom máme svedectvo jednej zdravotnej sestry, ktorá zomierala. Nepamätám, aké mala choroby, bol tých svedectiev je veľmi veľa a naozaj tak sa zhromažďujú, že hádam raz máme dokopy aj nejakú knižku s tými svedectvami. V každom prípade zomierala, bola na iske. Bola na iske a jedno ráno prišiel kňaz, tak ako zvyčajne nemocnične kaplán, ktorý sa pýtal, je to niekto, kto sa chce vyspovedať, niekto, kto chce prijať Eucharistiu? Boli ľudia, ktorí povedali, že áno. Ju zaliali slzy a hovorí, oče, ja by som tak rada by som prijala, ale nemôžem. Prečo? No viete, som rozvedená. Žijem v druhom manželstve a nemôžem pristúpať ku sviatostiam. A kňaz hovorí, no áno, ale teraz ste v nebezpečenstve smrti, ste tu na iske, zomierate a toto mení všetko. Máme teda dovolenie, že v takýchto prípadoch môžeme aj človeka v týchto hriechoch vyspovedať a dať mu Eucharistiu. Iba teraz, na tento prípad, lebo zomierate. Neviete, či sa rána dožijete. Môžem? Naozaj môžem? Áno, môžete. A takáto žena sa vyspovedala a prijala Eucharistiu. Ráno ju prepustili z nemocnice. A nevedeli, čo sa stalo. Zázračne pomohli lieky, ktoré predtým nepomohli? Nie. Pomohla spoveď, pomohla Eucharistia. A to sa opakuje stále do nekonečna. Takže v čom je problém? V nás je problém. Takže počúvame, čo hovorí blahoslovená Katarína Emerichová. Ona hovorí, že vierou a Božím darom boli v Elizejovi, opisuje prípad, kedy prorok Elizeus skriesil mŕtvého syna sunamitskej ženy. Tento syn bol jednak, že bol chorý a nakoniec zomrel. On prichádza k nemu, ľahol si na ňom v tvare kríža, hlavu na hlavu, nohy na nohy, ruky na ruky a potom urobil, čo urobil, za chvíľu sa to dozvieme, že čo urobil a vdychol do ňoho život. A on sa postavil a neviem, že bol skriesený, ale bol aj uzdravený. A táto Emerichová nám hovorí, táto blahoslavená, že čo sa vlastne stalo? Hovorí, vierou a Božím darom boli totiž Elizovi otvorené všetky brány milosti a zmierenia, ktoré sú človekovi a ktoré sa v Adamovi zatvorili po hriechu. On ako živý predobraz kríža si ľahol na mŕtvy zavretý kríž chlapcovej postavy a svojou modlitbou a vierou vdýchol zasa do neho život a uzdravenie. Vykonal uzmierenie a pokánie za hriechy rodičov, ktorí sa dopustili hlavou, srdcom, rukami, nohami a tak zranili chlapcovú smrť. Ja len nebudem pokračovať, lebo toto nám absolútne stačí k pochopeniu. Čo spôsobilo chlapcovú smrť? Hriechy rodičov, ktorí sa dopustili hlavou, srdcom, rukami, nohami a tak zavinili chlapcovú smrť. Ako môže hriech zaviniť smrť? Kniha Sirachovec nám hovorí,
Kto sa však dopustí hriechu pred svojim stvoriteľom, upadne do rúk lekára. Teda ochorie. A preto aj hovorí, že odvrať sa od hriechu a nie sú tvoje ruky priame, očistí si srdce od každej neprávosti. V tej istej knihe Sirachovec v 41. kapitole môžeme čítať v 8. verši. Z ohavných synov pochádzajú hriešni potomci, ale takí budú aj tí, ktorí sa stýkajú s domom zlých. Dedičstvo hriešných synov ide na vnívoč a ich rodu sa bude trvale držať potupa. Na nečestného otca žaloby znášajú synovia, lebo jeho vinou sa dostali do hanby. Beda vám, hriešni mužovia, ktorí ste opustili zákon najvyššieho pána. Keď sa aj rodením množíte, prekliaté je vaše zrodenie. A keď zomierate, kliatba je vašim podielom. Kliatba je vašim podielom. Čiže ak hriešný človek takto počne, kliatba jeho podielom. Čo hovorí 23. kapitola knihy Sirachovec, 29. 30. verš, hovorí o tom, že na ženu, ktorá pácha cudzoložstvo, smilstvo, príde pomsta. A tak sa stane aj každej žene, ktorá opustí muža a z cudzoložstva podlehne dediča. Lebo sa spreneverí predovšetkým zákonom najvyššieho, po druhé sa previní proti svojmu manželovi, po tretie smilní cudzoložne a od cudzieho muža nadobúda synov. Pred zástup ľudu predvedú takú ženu, ale i na jej dietky príde navštívenie Božie. Jej dietky nezapustia korene do hĺbky a jej halúze nebudú prinášať ovoce. Zanechá po sebe prekliatú pamiatku, lebo jej hanbu nikdy zotrieť nemožno. Všetci po nej pozostali poznávajú, že nič lepšieho nie, než bázeň pred pánom. Čiže kniha Sirachovec nám hovorí, že z takého cudzoložstva, keď sa aj narodí syn, alebo dcera, proste narodí sa akýsi potomok, vlastne bude prekliatý, pretože dôsledkom tohto hriechu je kliatba. Na jej dietky príde navštívenie Božie a zanechá po sebe prekliatú pamiatku. A dôsledky tejto kliatby? Jej dietky nezapustia korene do hĺbky. A ich halúze nebudú prinášať ovocie. Nezapustia korene do hĺbky, to znamená, nebudú dlho žiť. Nebudú dlho žiť. A jej halúzky neprinesú ovocie, to znamená, deti nebudú mať deti. Koľkokrát tak prišli? Oče, nevieme. Pamätám si ženu, ktorá prišla s uplakanou dcerou, ktorá toľko, čo sa vydala po roku, mala babetku a babetko zomrelo po 5 hodinách. A hovorí, oče, ja som myslela, že moje dcere sa to už nestane. Ale vidím, že ani ju to neobyšlo. Ja cítim a viem, že čosi sa deje, ale neviem čo. Lebo aj mojej babke takto zomrel prvorodený syn, moje mame, mne samej a teraz moje dcere. V celej tej línii, z matkynej strany, generačnej línii, sú takéto náhle smrte. Všetci zomreli prvorodení synovi a všetci mali pľúcnu chorobu. Hovorí, nebolo pomoci dieťatku. Vedľa nej uplakaná krásna mladá žena, ktorá sa mala tešiť do života, ale v srdci nosila bôľ, pretože nemohla vynosiť toto bábätko. Keď som prečítal knihu Sirachovec, sklonila hlavu a hovorí, chápem a viem. Aj moja mama žila cudzoložne, tak ako moja babka. A aj ja v svojom živote som mala viacerých mužov. To je dôsledok cudzoložstva. Prečo Panna Mária hovorí, že najviac ľudí do pekla práve kvôli hriechu, smilstva, nečistoty? Vo Fatime, ktoré sú tiež oficiálne svalené. Hriechy tela. Tak často podceňované. Nie? Jak hovorí otec Maroš Kucha, keby tento hriech nám prinášal radosť, spokoj, šťastie, tak potom prostitútky sú najšťastnejšie, najlepšie, najkrajšie, najpožehnanejšie. A
A ukazuje sa pravý opak. Najviac smrti, najviac nešťastia, depresí, samovražd, alkohol, drogy. Tak jak je to vlastne s tým sexom? Jak je s tým smilstvom, s tým cudzoholstvom? Požehnanie či kliatba? Áno, je to požehnanie, ak je to manželstve. Pretože manželstvo je posvetný akt. A máš účasť na stvoriteľskom pláne Božom. Pamätáte si, o čom bolo Fatimské posolstvo? Aký bude posledný útok? Posledný útok a posledný boj bude o rodinu. Bude o manželstvo. Preto sa ide otec Maroš Kufa zodrať, aby nám vysvetlil a priblížil tento istanbulský dohovor. Alebo zároveň aj náš dohovor za rodinu. Aby nás povzbudil, aby nám ukázal, že toto je duchovný boj, ktorý my vedieme. A my jednoducho nesmieme uveriť klamstvám a lži tohoto sveta. Lebo biedne zahynieme. Koľkokrát som mal svoje exorcistické praxi ľudí, ktorí mali, poviem tak, aktívny život, mali 100, 150, 200 sexuálnych vzťahov. Nechceli by ste vidieť dôsledky týchto rozkošníkov. Keď vám povie mladé dievča, že je satánom znásilňované v noci a nevie spať a chveje sa od úzkosti, keď tá obluda, ktorú aj vidí, ten slizký, chladný had do nej vchádza a hovorí, oče, myslím, že by som radšej zomrel, ako toto ešte raz zažila. Toto musím podstupovať jednodenne. A trasím sa od strachu, od úzkosti, od bolesti. A ani tabletky nezaberajú. Nič nezaberá. Prichádzajú muži. Pamätám si syna podnikateľa, ktorý robil v zahraničí. Nemal frajerku, no tak boli kamarátky. No na diskoteke stále nejakú kamarátku stretnete, ktorá si rada vypije. Možno, že aj zoberie nejakú marihuánu. A keď neboli frajerky, tak boli prostitútky. Pýtam sa, koľko som mal tých dievčat? Ja neviem, 100, 150. Trasol sa ako osík a nemohol rozprávať. Psychiatria nepomohla, tabletky nepomohli, rodičia prosili obče, urobte si dačo, veď tak nemôže fungovať. To bol normálny chlapec, múdry, šikovný. Robil tam predáka, mal na starosti iných ľudí, dobre zarábal a nevieme, čo sa s ním stalo. Nikto nevedel v rodine, ako žil tento mladý muž. Vedel to len on sám. A dôsledky znašal teda poriadne. Toto robí smilstvo, to robí nečistota. Čo hovorí Ježiš? Neviete, že kto sa spája s nevieskou, je z ňou jedno telo, jeden duch? Čo je po hebrejsky jedno telo? Telo to nie je len tak, jak my Európania rozumovo hovoríme, že telo. Človek je duch, duša i telo. A teda Ježiš povedal, že kto sa spája s nevieskou, je z ňou jedno telo, jedno a jeden duch. Akého ducha má nevieska? No smilného ducha, Asmodea. Toho, ktorý rozvráca rodiny, toho, ktorý spôsobuje pornografiu, masturbovanie a všetky tieto veci. A ak ty sa spájaš s takou osobou, ktorá má takýto ľahkováty život, ak ty znovu vodíš do takýto tesných intimných vzťahov, aj na teba takéto duchy môžu prejsť, lebo si z ňou i nielen jedno telo, ale aj jeden duch. A jeden duch. Ak teda vidíme, že svätí rodičia v svätých rodinách dávajú nám sväté deti, lebo deti sú potom požehnaním, tak ako sme počuli pred chvíľou, hriešníci plodia deti, ktoré sú potom prekliaté. Je to ťažké počúvať, ale je to tak. Pozrite sa na Anku Kolesárovu. Či nemala ona zbožných rodičov? Matka grécko-katolička, otec rímsko-katolík, privádzali svoje dieťa pravidelne k úspovedi, na sväté príjmanie, na prvé piatky, a preto keď prišla táto situácia, kedy ju tento sovietský vojak chcel znásilniť, ona povedala aj jasne, radšej zomriem, ako by sa mala zrešiť. A prečo naše dievčatá nechcú zomierať a radšej sami dobrovoľne oddávajú svoje tela na smilstvo, na nečistotu, na hriech. A my im to svalujeme a sami ešte aj rozpresnené lôžko, nech sa páči mladý muž. Však dneska tak všetci žijú. Ale sme ochotní znášať aj dôsledky týchto vecí.
Smilstvo je dneska najrozšírenejší hriech. Nečistota. Ktorý naozaj berie množstvo mládeži. Množstvo mládeži. Preto Panna Maria tak veľmi prosila za čistotu srdca. Za čistotu tela. Preto sa nám predstavuje ako nepoškvrnená čistota. Ako nepoškvrnené počatie. Preto chce zasvetenie sa jej nepoškvrnenému srdcu. Aby sme žili sveto a čisto, lebo my nie sme len telo, my sme aj duch a duša. Aj tvoje srdce musí byť čisté. Lebo ak nebudú tvoje myšlienky čisté, ako by mohli byť tvoje údy čisté? Či nehovorí Ježiš, že kto sa smilným okom pozrie na ženu, už v srdci sú zložil? Teda aj myšlienkami môžeme hrešiť, aj myšlienkami môžeme sa spreneriť voči zákonu najvyššiemu. A tak človek robí aj telesne, tak potom naozaj ho to celého pohodí. Nie tak dávno som mal ženu, ktorá bola teda posadnutá a keď sme sa začali modliť, tak démon z nej začal kričať, vykrikovať. Pýtal som sa, kedy si do nej vošiel? Už pri počatí, nehovor z nezmyslí. Kedy si do nej vošiel? Pri počatí. Jak si do nej vošiel? Otec násilňuje matku. Ten hnusný pedofil, ktorý zneužíval svojich synov. Ukázalo sa, že to, čo by malo byť krásne, posvetné v manželstve, kde dvaja si navzájom preukazujú lásku, aby mohol vzniknúť kvet života, plod života, plod ich zájomnej lásky, sa ukázalo ako kliata. Sa ukázalo ako veľmi ťažký hriech. Že démon hneď vstúpil už pri počatí do tejto ženy. Jasne, tam boli potom ešte ďalšie hriechy. Ona sama nechápala, ako to, že som v živote má problémy po tejto stránke. Už mala problémy, pretože jej matka pozerala pornografiu a nechala deti pozerať pornografiu. Ona sa s tým mužom rozvedla, pretože sa ukázalo, že zrejme naozaj bol pedofilom, ktorý obťažoval svoje deti. Je veľmi dôležité, že ako vychováme svoje deti. Či ten moment počatia je naozaj požehnaný, alebo či je naozaj iba aktom žiadostivosti, či aktom nenávisti. Či nehovoria dneska aj psychológovia o tzv. Prenatálnej psychológii? Hovoria. My dneska zistíme, nie, že keď sme sa len počali vo svojej matky, že už tam vlastne samotný ten vývoj, vnútromaternicový prenatálny vývoj, že môže byť pre nás alebo požehnaním, alebo kliatbou. Pretože ak sa mamička teší na svoje bábätko, ak sa k nemu prihovára, ak sa teší na jeho príchod, tak je potom naozaj všetko v poriadku, je krásne, požehnané a vyvíja sa normálne. Ale ak sa bojí, ak to dieťa preklína, ak si myslí, že to dieťa je jej prekliatím, pretože ona nechcela otehotniť, ak to dieťa je iba nechceným produktom a matka sa bojí, že čo bude, či na to neprídu, alebo ju nutia na potrat a sama ide na tento potrat, čo sa potom stane? Všetky tie stresy, všetky tie obavy, toto všetko dieťatko cíti. A nie, že cíti, ale to všetko ovplyvňuje jej život. Vy viete veľmi dobre, že keď ste šťastní, tak sa uvoľňuje hormón šťastia, nie? Pri rôznych aktivitách. Keď napríklad športujeme, tak sa uvoľňuje hormón šťastia, zjeme čokoládu, sa uvoľňuje hormón šťastia, alebo niečo pikantného, hormón šťastia, a pri iných veciach sa tiež uvoľňuje hormón šťastia. A to, ťa to pozitívne ovplyvní. Ale aj pri strese, pri veľkých traumách tiež, sa uvoľňujú všelijaké hormóny a tiež nás to ovplyvní, nielen psychicky, ale dosť aj telesne. Pri jednej konferencii jeden veľmi známy psychológ hovoril, že všetko to, čo počujeme, vnímame, čo sa okolo nás deje, ovplyvní naše vedomé, podvedomie, našu psychiku, ale vraví, ale nielen to. Hovorí, doslova, že sa mení štruktúra mozgu. Štruktúra mozgu sa mení. Ako, čo potom môžeme vidieť v našom živote? Nož to, že ak si napríklad a tvoje dieťa od rána do večera pozerá nejaké bojové hry, tak potom sa stane bojovníkom. My potom vidíme to, čo sa stáva v Amerike. Deti nemajú problém aj do školy preniesť nože, zbrane. Každá škola musí mať detektor kovov, svoju vlastnú bezpečnostnú službu. Dneska byť učiteľom v Amerike je veľmi rizikové povolanie na úrovni policajta alebo nejakého požiarníka. Nevieš, kto kedy ťa zabije, kto ti čo si urobí. Čo pozeraš, tým sa stávaš. Povedz mi, čo čítaš a ti poviem, kto si. A dneska by sme mohli povedať, povedz mi, čo hraješ, na čo sa pozeraš a ti poviem, ako skončí tvoj život. Ako skončí život tvojho dieťaťa, keď bude od rána do večera napríklad pozerať pornografiu.
No, však nech sa naučí, nie? Však je mladý, čo sa za mladý naučí? Toto spôsobuje hriech. Hriech spôsobuje kliatbu v našom živote. A táto kliatba, jak sa môže odstraniť? Vráťme sa znova ku Emerichovej, tejto mističke, ktorá hovorí, že prorok Elizeus, na to, aby mohol skriesiť mŕtvého syna, vykonal uzmierenie a pokánie za hriechy rodičov, ktorí sa dopustili hlavou, srdcom, rukami, nohami a tak zavinili chlapcovú smrť. Takže celý proces uzdravenia my začíname z uzmierenia a pokánia. Uzmierenia a pokánia. Prvnež prídeš k modlitbe a viere, aby si dýchol život, najprv musíš zmieriť sa, uzmieriť sa s Bohom. Sám zo sebou, odpustiť sám sebe svoje hriechy. Odpustiť tomu, kto ti ublížil. Preto hovorí Ježiš, nie? Chceš obetovať dar? Nechaj svoj dar, choď a zmier sa so svojim protivníkom a potom príď a obetuj mi svoj dar. A koľkokrát sa stáva, že otče duchovný, tu máte na svetu omšu, na taký úmysel, na hen taký úmysel a už si sa zmieril so svojim protivníkom, už si odpustil svojom mužovi, svojmu susedovi, otcovi či matke, deťom, odpustil si, naozaj máš srdce čisté, aby si pýtalo čisté srdce? Či ja zdávali v starom zákone dovolené obetovať nejaké chore alebo nejaké poškodené kozliatko alebo ovečku? Nie. Mohli prinášať iba nepoškodeného baránka, čistého baránka, dokonalého baránka, že má byť pred obrazom tej najčistejšej obety, ktorú potom priniesol sám Ježiš Kristus. Ale my, keď chceme prinášať poškodenými rukami, ústami, plný zlosti, nenávisti a hriechu, smilstva, či môže Pán prijať obetu z našich rúk, aby nás požehnal, alebo možno, že by vyplnil na naše častokrát aj hriešne úmysly? Vonkoncom nie. Vonkoncom nie. Preto je potrebné sa vrátiť k pokániu a zmiereniu. Či nie preto Pána Maria tak burcuje? Pokánie, pokánie, pokánie? Či nie preto hovorí, aby sme odprosovali? Či nie preto žiadala mu Fatime odprosujúce sväté zmierenie, odprosujúce sväté príjmanie? A robíme tak. Chodíme na Fatimské soboty. Dotklo sa nás posolstvo Fatimy a slnečného zázraku, ktorý bol pred 101 rokmi? Nie. Nie. My chceme zázraky, ale chceme ďalej hrešiť. Pán doktor urobce tak, že by dobre bolo. No ale synu, keď chceš, aby tvoja pešeň bola uzdravená, musíš prestať piť. To, pán doktor, jak ja bez kuharika. Keď sa chceš uzdraviť svoj rakovný plus, musíš prestať fajčiť. Keď sa chceš uzdraviť zo svojich možnože pohlavných chorôb, musíš prestať smilniť. Keď sa chceš uzdraviť zo svojej migrény, musíš odpustiť. Do tvojho srdca musí prísť pokoj. Nemôžeš slúžiť aj Bohu, aj mamo, nemôžeš sedieť na dvoch stoličkách. Pána Mária nás pozýva k tomu všetkému. Boh nás k tomu pozýva. Prečo Pán Ježiš sa z Máriu a Lokok žiadal 9 prvých piatkov? Či nie preto, aby sme pred Eucharistiou odprosovali za hriechy? Ruku hore, kto z vás chodí na prvé piatky, aby ste tu na chráme pred Eucharistiou, nie že si vypočuli prosby, ktoré kňazi prinášajú a prednášajú na odprosenie za všetky hriechy, ktoré konajú. Aj prezidenti, aj vláda, aj ministri, aj úradníci, aj kňazi, aj cirkev, aj reholníci, ale v ktorom rade my sami. Chodíme, odprosíme na prvé piatky? Abo tak deťom dáme kartičku, že chodcú robiť 9 prvých piatkov. Viete, my deti učíme, že 5 podmienok dobrej spovede, ale ruku hore, či my sami tieto 5 podmienky dobrej spovede poznáme a či ich aj zachovávame. Nám dostanú mi stačí, že hriechy povieme, ak vôbec na spoved ideme. Ja myslím, že prečošania chodia, ešte jakž tak. Myslím, že Šari vždy bol tak, v takom povedomí, že je taký zbožnejší katolický ľud, ale my predsa vieme a myslím, že to, čo u nás, myslím, že všetci kňazi môžu dosvedčiť, že tie prvé piatky sú častokrát naozaj veľkou formalitou a že ľudia sa nevedia spovedať a zle sa spovedajú a oče, pýtajte, že ja hriechy nemám. To nie by sme stretli kňaza, či v Bratislave, či na Láska, či v Trnave, či kdekoľvek, či na východe, to bude stále jedno a to isté. A niekedy poviem tej babke, babko, znáte, ja už o tej farnosti 3 roky, alebo 5 roky. A vy furt za každým toto pýtne autorice. Hriechy nemám, spovedajte mi. A čo hovorí Božie slovo? Kto hovorí, že nemá hriech, klame sám seba a nie v ňom pravdy.
Nehovorte, že nemáte hriech. Radšej povedzte, že sa neviete spovedať. A pripravovali ste sa na spoveď. Hej, pripravoval som vše. A jak ste ešte pripravovali? Tá pomodlila mi vše ruženec. Ale tak toto robí sa pred každú svetú liturgiu, nie? Hej. No a na spoveď, ak ste sa pripravovali? Nejakým zvláštnym spôsobom ste sa pripravovali? Ja som sa pomodlil ruženec. Babko, máte v knižočke spýtovanie svedomia. Na 10 stranov. Prečítali ste sebe? Nie. A my sme si to kedy poslednýkrát prečítali. Toto spýtovanie svedomia. Neviem, že hriechy nemám. To opakujeme stále, že hriechy nemáme. Tak prečo sme tak chorí? Prečo sme tak prekliati? Prečo sa nám nedarí? Prečo cítime, že nie na nás požehnania, keď hriechy nemáme? Lebo ich nevieme vyznávať. Lebo ich nevieme konkrétne pomenovať. Lebo ich konkrétne nevyznávame, ani neočinujeme, alebo ich častokrát zatovieme. Hriech si musím priznať, hriech musím oľutovať, musím si dať predsavzať, že nechcem viacej hriešiť. Urobím všetko preto, koľko mám tých ľudských svojich síl, že sa budem naozaj tomu hriechu vyhýbať. Až tak idem k spovedníkovi, aby som vyznal svoje hriechy. Ale pozor, tu to nekončí. Kňaz si dal rozrešenie a čo, koniec? Čo ti ešte kňaz dal okrem rozrešenia? Pokutu. Pokutu, nie? Jak my východňari hovoríme. Ale čo? Pokuta je čo pokuta? Pokuta je zádozučinenie. Ty máš zádozučiniť. Máš vynahradiť ten hriech. Ako ho máš vynahradiť? No keď si ukradol, máš vrátiť. A keď si urazil niekoho, mal by si sa aj zospravedlniť. A zmeniť sa so svojím protivníkom. A keď si klamal, mal by si to klamstvo dať do tej správnej polohy. Že my predsa veľmi dobre vieme, že niektoré hriechy ako odčiníš. Tak to povedal, myslím, že Filip Neri, jednej žene, ktorá častokrát ohovarala, tak povedal, že nás povedí, že zober vankúš a to perie z neho vytres do vetra. Ona to urobila. Potom hovorí, teraz choď a choď ho pozbierať. Hovorí, oče, jak? Však to je nemožné, však ten vietor to perie roznáša po celom meste. A hovorí, a jak ty teraz očiníš všetky tie ohovarania, všetky tie plety, ktoré si takto porozprávala? Sme bezradní, bezmocní. A myslíme si, že to nemá účinky? A ešte aké účinky to má? Si pamätám raz, keď prišli za mnou jedna rodina a svoju mamu tam zobrali len tak, ja chvíli do počtu, pojdu kvôli sa Kristovi, no tá môže aj jej dať, co pomôže. No. A počas modlitby ona hovorí, pali ma jazyk. Som tak ešte 2 roky dozadu, som ešte nevedel, nie? A tak som to srandy povedal, tá si vedel hovoráce, keď vás spali jazyk. Ja, očeta, ja? A oni sa začali smiať so ženou. A hneď som pochopil. Oni sa začali smiať a ona sa červenala, tak sa zvedoňovala a hovorím, dobre, dobre. Páľujú jazyk počas modlitby. Asi tým s jazykom veľa urobila nejaké škody. A pritom Ježiš hovorí, že budeme súdené za každé zbytočné slovo, ktoré povieme. Koľko tých zbytočných slov? Jak malé tých slov požehnania, porozumenia, lásky, jednoty, ktoré nás vyzýva Kristus, ktoré nás pozýva naša nebeská matka. Jak malé tých slov, ktoré by sme želali, žičili to dobro a konali dobro. A jak veľa slov nenávisti, zorečenia, prekliatia. Pamätáte si podobenstvo o figovníku? Ježiš tam nenašiel žiadne ovoce a povedal, nech už seba nikto nikdy viac nie je ovoce. A čo sa stalo? Vyschol figovník od koreňa. A čo povedali učeníci? Rabi, figovník, ktorý si bol prekliat, vyschol od koreňa. Povedal Ježiš, preklínam? Nepovedal. Povedal, nech už seba nikto nikdy viac nie je ovoce. A vyschol. Ježiš to nepovedal človeku ani zvieraťu. Ježiš to povedal neživému stromu. A strom vyschol od koreňa. Jak u vás Prešove vysínajú stromy od listia, od konárov alebo od koreňa? Jak? Od listia, nie? Už ste videli, že by strom vysínal od koreňa? No, sem tam sa stane. Keď som bol v Sibíri, tak boli tam nejaké močaviska, tundry a naozaj, keď tie stromy boli stále pod vodou, tak mohli vysnúť aj od koreňa. Ale vo väčšine prípadov za normálnych okolností strom vysína pekne od listia, potom konariky, nie? A všetky korene, keď sú tej zemi,
kde je stále vlhko, tak vlastne máme neskúsenosť, že aj zrežeme ten strom, vrbu zrežeme napriek tomu, hej to, a vyháňa tie prútiky, dokedy sú korene, do ktorých ten strom žije. Tak čo sa stalo vlastne s tým stromom, že vyschol od koreňa? Ježiš hovorí v nasledujúcich riadkoch, veru, hovorím vám, ak niekto niečo v srdci povie a uverí tomu, čo povedal, stane sa mu to. No a teda ty preklínaš, bodaj by toto, bodaj by tamto, bodaj by sa kuta žala, čo je to tá kuta? Bodaj by sa perom žal, čo je ten perom? Kto je perom? Neviete, kto je perom? V úbreží, okres Obrance, bolo najväčšie pohanské obetišie v strednej a východnej Európe. Zasvetené Perunovi. Tam prinášali obety. A ľudia dodneska vedia, že tam nemôžu s kávkami ísť, alebo teda pamätajú, že takedy nemohli s kávkami ísť. Hoci tam bol najkrajší háj, lebo tam išiel podvočík, tam bola najkrajšia, najzelenšia lúka, ale tam to bolo posvetné miesto, tam žiadne kravy vyháňať nemohli. By to bolo Perunovi zasvetené. No a ty keď hovoríš, že bude by sa Perun zobral, tak čo to znamená? Že by ťa diabol zobral. Takže čo, požehnávaš či zorečíš? A keď nikomu praješ, že by ho nejaká choroba posiela, bude by sa rakovina žedla, tak to niekedy naši bratia hovoria. Viete, koľko som takých ľudí mal u seba, ktorí toto mi všetko svedčili? Kde mi hovorí uplakaná žena, že môj muž neprijal svojho syna, lebo si myslel, že som ho podvedla. Nepodvedal som ho, ale on ho neprijal. Nenavidel, nikdy neprijal toto moje dieťa. A formu hovoril, bodaj by si mozoček za salku zbierali. Formu to opakoval. Až dokedy dieťa nespadlo z lešenia pri nejakej stavbe a naozaj sa stalo to, čo mu želal. Stalo sa mu to. A na jednom mieste jeden otec hovoril svojmu synovi, ty si taký nevoľučný, z tebe nikdy nič nebude. Ty nič neznáš, taký si jak jej, taký si jak cepli. Nič neznáš. A stále mu to hovoril, stále. Viete, ten človek za mnou prišiel, hovorí, oče, viete, ja som bol normálny muž. Mne sa dievčatá páčili, ja som sa chcel oženiť, ja som chcel mať rodinu, chcel som mať deti. A viete, od istého času, ja neviem, čo sa za mnou stalo. Mňa už dievčatá neťahajú. Ako si, ja som na chlapca. Ale to tak nebolo, ja neviem, čo sa za mnou stalo. No čo sa stalo, čo mu otec žičil? To sú tie kľavy, lebo ak uveríš tomu, čo v srdci hovoríš, stane sa ti to, hovorí Ježiš. Koľkokrát sme takto s hnievom, so zlosťou zlorečili, preklínali. Preto hovorí Ježiš, že budeme súdení za každé zbytočné slovo. O to viac za slova kľavy, zlorečenia, nenávisti. Lebo slovo má veľkú moc, slovo môže požehnávať, uzdravovať a slovo má moc aj zraniť. Uvedomte si, čo vás viacej bolí? Pichnutie špendlíkom alebo nožom, keď sa porežeš? Koľko trvá poranenie špendlíkom? Je veľmi bolestivé, ale do večera to prejde, ne? Abo aspoň za 2-3 dní to prejde. No už keď nožom sa porežeš, aspoň taký týždeň, dva, ten palec bude, dokedy sa to nezrastie, bude veľmi citlivé, to bude boleť. Ale prejde ťa to? Prejde ťa to. A keď tvoj muž, alebo tvoja žena, alebo tvoje deti, alebo niekto blízky, koho máš ti rád, ťa urazí, ťa poníži, ti vynada, ťa prekľaje. Jak ťa to boli? Deň, dva, týždeň, mesiac, rok? Niekedy nevieme zabudnúť do konca života. Tak nás slovo toho druhého človeka dokáže zraniť. Tak nás to dokáže zraniť a spútať. A preto nás Boh volá k odpusteniu, k pokáňu, k tomu, aby sme odpustili tak, ako Ježiš na dreve kríža. Pozrite sa hore. Čo to máte hore? Myslím, že takmer nikdy svoj zrak nedvíhame hore, pretože máme krásny oltár, vysvetenia, kto by tam hore pozeral. Vo všetkých gotických katedrálach vždy bolo pravidlom, že tam bol hore Ježiš, Bohrodička Jan, tak ako to bolo na Golgote. Bola tam Golgota. To bolo prvé, na čo mal upriamiť človek zrak, keď prišiel do Božieho chrámu. Až do stredoveku, keď sa vlastne stávali takéto katedrály, tak vlastne kríž bol takto viditeľný. Na ňom bol korpus, teda telo Krista.
patrične zbičované s ranami po klincoch. A človek si takto vedel plasticky, realisticky predstaviť, čo sa vlastne stalo s Kristom. Potom postupne prebiehali miestoročia a boli všetké iné štýly a postupne sme od toho upustili, pretože potom prišlo, ja neviem, baroko, rokoko, renesancia a všetko možné a mali sme takých pekných tučných andelíkov, nie? Lebo Pán Boh žehná, nie? Keď sme takí fajnúčky. Takže sme sa potom vytešovali z takých pekných barokových a všetko sme mali vyzlátené, nie? Bo my tak máme rádi všetko, čo sa blíži a však chceme dať všetko najkrajšie a lepšie Pánu Bohu. My sme potom ako si tak trošku Pána Boha nechali v úzadí. A nechali sme v úzadí aj utrpenie, aj bolesť, aj toto všetko s tým spojené. Lenže je zaujímavé, že keď sa pozrieme napríklad na byzantské exorcizmy, tak môžeme vidieť, že oni sa tam veľmi častokrát spomína, že Pane Bože, ukry nás do svojich svätých rán, prikňa svojou prečistou krvou, ktorú si za nás vylial na dreve kríža. Častokrát sa tento motív opakuje. Motív Božej krvi, motív Božích rán. A vidíme a nájdeme kopec modlitieb z tých prvých storočí, ktoré práve takto sa modlili. Že mali by sme byť prikryti tou Božou krvou. A preto nás Boh cez mnohých tých svätých mystikov znovu pozýva ku kontemplácii svätého kríža. Ku kontemplácii svätých rán. Preto hovorí Ježiš svätej Faustine, jedna hodina rozjímania o mojom utrpení, o mojej bolesti je viac, ako by si sa bičovala celý rok. Sestra Faustina je mystička. Sestra Faustina je sekretárkou, apoštolkou Božieho milosrdenstva. Ježiš povedal sestre Faustine, kvôli tebe stvorím nové nebesa, novú zem. A jej povie, že nechce od nej bičovania. Nechce tieto telesné rany. A Ježiš povedal, rozmýšľaj aspoň hodinu, v hodine Božieho milosrdenstva, rozmýšľaj o mojom umučení, o mojej láske. Lebo toto je oveľa viac. Lebo toto rozmýšľanie tebe pomôže si uvedomiť moju lásku. Toto rozmýšľanie pomôže aj tebe, aby si dokázala viacej milovať. Aby si chápala svoj hriech. Aby si dokázala ten hriech odprosovať, zadozučiňovať. Aby si sa možno, že viacej modlila za hriešníkov, za obrátenie hriešníkov. Preto vidíme u najväčších svetcov, u najväčších mystikov, že oni nemodlia sa za človekom, ktorý má rakovinu a jemu treba pomôcť. Nemodlia sa za človekom, ktorý tam sa rozvádza a jemu treba pomôcť. Ale oni dávno pochopili, že Boh žiada, aby sme sa modlili za obrátenie hriešníkov. Preto Panna Mária hovorí, modlite sa za obrátenie hriešníkov, modlite sa, lebo mnoho duší ide do pekla, lebo sa za nich nikto nemodlí. Kto sú tie duše, ktorí idú do pekla? Kto sú to tí ľudia? Afričania, Sisis? Z Austrálie, z Ameriky? A či to nie sú naši bratia a sestry? Naše švagriny a švagrovia, záťovia, nevesty, strikovia, ujovia, deti, ktorí dávno opustili vieru, ktorí dávno opustili chrám, ktorí sa už dávno rokmi nespovedajú, ktorí dávno rokmi nepristupujú ku sviatostiam? Či nie oni potrebujú toto uzmerenie, pokánie, obrátenie srdca? Dávno sa pobrali za svojou zmyselnosťou, žiadostivosťou. Pobrali sa za magmi, čarodinníkmi, okultistami, rejkistami, používajú homeopatiku, nosia černé šnúrky, amulety, kryštály. Aj my radi chodíme po všetkých zázračných ľuďoch, vyhľadávame všetkých charizmatikov a to jedno, či je cirkevne svalený, či nie je cirkevne svalený. Ten hovorí jazykmi, ten hovorí neviem čím. Chodíme, vyhľadávame zázračných ľudí a zabudáme, že tu je Boh prítomný. V Eucharistii, Eucharistii aj Kristus, ktorá uzdravuje, ktorá lieči. Spoveď je tá, ktorá oslobodzuje, nie exorcista, ale spoveď oslobodzuje. Viete, ja som, poviem tak, ono, že videl oveľa viac charizmatikov a mystikov a stigmatikov, než vy všetci dokopy. A to nehovorím preto, že som sa chválil, len hovorím ako svoju skúsenosť toho, čo som videl. Videl som jedného, ktorý pukol do toho mikrofónu a polovička baziliky v Ríme popadala na zem. Ale keď k nemu prišiel človek, aby sa nad ním pomodlil, na ňo tak pozval, povedal, vieš čo, pozri sa, tam sú kňazi napravo, naľavo, vyber si ho všakého, choď a vyznať svoje hriechy, lebo vidím, že máš akýsi hriech utajený. Ten charizmatik videl tých zlých duchov a na koho položil ruky, všetci popadali. Ten charizmatik fúkol a všetci padli na zem. A keď prišli posledných tam, neviem, 6-10 dievčat, takých mladých sa tak postavili, a on robil, popadali a klatiky na zem.
Ale on nemal moc rozvezovať od hriechov. On videl, že niektorí ľudia majú hriechy a že ich majú nevyznané, ale on sám nebol kňazom. A preto poslal ku kňazovi, ktorý si sa možno, že charizmatikom nebol, ale mal apoštolskú moc zväzovať a rozväzovať. Mal moc Ducha Svätého, aby komu je potrebné, aby zadržal hriechy a komu je potrebné, aby rozviazal hriechy. A preto prvé, čo robil, povedal, choď a vyznaj svoje hriechy. Či nie preto Ježiš prvnež uzdravil ľudí, povedal synu, odpúšťajú sa tých hriechy. Až potom povedal, vezmi si ložku a choď domov. My by sme hneď chceli byť uzdravení, oslobodení, ale zabudáme vyznávať, ľutovať, zmierovať, zadozučňovať za naše hriechy. Učíme deti zadozučňovať, ale my sami nezadozučňujeme. Pokuta je pokuta, častokrát seba formálne pomodlím a myslíme si, že to stačí. Ale drahý brat a sestra, ako očiníš všetky tie reči, ktoré to perie už nepozbieraš? Ako očiníš za to mŕtve dieťa, lebo život mu už nevrátiš? Ako očiníš tú bolesť svojmu manželu alebo manželke, keď si bol neverný a keď si mu spôsobil túto bolesť? Ako očiníš? My nie sme schopní očiniť. My ľudsky nie sme schopní očiniť. Ako vrátiš tie nakrúté veci, ktoré si ukradol zo svojej firmy? Abo ako vrátiš to dedičstvo, ktoré si zobral neprávo? Nevrátiš to. A mnohé krivy nenapravíš. Jediné, k čomu ťa Boh pozýva, aby si odprosoval, alebo si zadozučiňoval. Preto hovorí apoštol Pavol, láska zakrýva množstvo našich hriechov. Či nie preto hovorí Ježiš sestre Faustine, každý jediný vykonaj aspoň jeden dobrý skutok? Prečo tá svetica má vykonať aspoň jeden dobrý skutok? A koľko tých skutkov by sme mali denodene vykonať my? Aby sme pozakrývali svoje hriechy, aby sme zadozučili za naše hriechy. Koľko lásky je potrebné vykonať, aby sme zakryli svoje hriechy? Pre bratia a sestry, nie sme toho schopní. A preto nám pán Richová hovorí, vždy keď sa modlite, spájajte svoje utrpenie, svoju bolesť s bolesťou a utrpením Ježiša a Panny Márie. Potom táto vaša modlitba bude mať oveľa vyššiu cenu, pretože akú cenu má utrpenie našej nebeskej matky? Akú cenu má utrpenie Ježiša Krista? Jak spievam v jednej piesni, či je väčšia bolesť ako bolesť matky? Matky sedem bolestnej, ktorá stala pod krížom, keď jej deti mučili a bičovali, zhanobili, obnažili, prebodli. Preto keď sa modlíme, prosme Panna Mária, spájam svoje utrpenie, svoju bolesť s bolesťou toho syna Ježiša Krista, ktorý za mňa zomrel v dreve kríža. A prosím ťa, priviď ma do svojho srdca. Urob ma čistým, urob ma čistou. Vypros mi tú a tú potrebnú milosť, lebo chcem zadozučiniť, chcem odprosiť všetky svoje hriechy, ktorými som urazil teba, najláskavejší Bože, ktorými som urazil tvoje nepočné srdce, Panna Mária. Či nie toto nažadala Panna Mária vo Fatime? Či nežadala zadozučenie za všetky hriechy, ktoré sa konajú proti božskému srdcu Ježišovmu a nepočnom srdcu Panny Márie? Nie kvôli tomu? Preto prorok Elizeus vykonal uzmierenie a pokánie za hriechy rodičov, až potom mohol pristúpiť k tomu, že by vierou modlitbou a vierou vdýchol do neho život. Eucharistie ti vdýchne život. Ak v tvojej duši nebude hriech. Hriech to je smrť. Koľko hriechov môžeš spáchať, aby si zomrel? Dobre, zosmlníš raz, dvakrát, desaťkrát, tridsaťkrát, päťdesiatkrát. Pán Boh je milostivý, nekonečne dobrotivý, láskavý, trpezlivý a čaká, nechce smrť hriešnika, ale aby sa obrátil a žil. Viete, prečo Pán Boh čaká? Aby ťa nezatratil. Lebo nie na to prišiel tento svet, aby ťa zatratil, aby ťa spasil, aby ťa zachránil. Mal som v jednej dedine Kležen. Jedna mala 94, druhá 96 rokov. A myslel som si, wow, aký krásny vek. Akého požehnaného veku sa tie dve ženy dožili. Počas mi bolo čudné a divné, že tieto ženy nechodili na spoveď. Myslel som si, možno, že sú chore, však už majú úctyhodný vek. Tak pýtam sa, netráte ženičky pospovedať?
A možno, že nie sú Grékom, možno, že sú rímokatoličky, som len kniaza z vedľajšej detiny, možno, že nevie, že sú také chore alebo také staré. Aj oči, dajte pokoj. Už tu bol otec duchovný aj pred vami, aj za vami, aj Rímo, aj Gréko, jeden, druhý, piatý. Ona čo nechce spovedať. Nechce, a čo, není veriaca, nebola pokrstená, ale hej, bola. A potom čo? Tá ona sa doma, že neumre. Ona je hriechov nemá. Na jedna bola taká, ktorá nedokázala odpustiť, ktorá bola plná zlosti, nenávisti. Nedokázala odpustiť a všetci boli zlí, syn bol zlý, nevesta bola zlá, dcera bola zlá, všetci boli zlí. Len ona bola tá dobrá, nedokázala odpustiť. A ten hriech jej bránil, aby mohla vôbec chodiť na spoveď na príjmanie. A keď aj chodila, tak potom stále znova bola v tej nenávisti a zlosti. A druhá bola taká, ktorá reklinala, zhorečila. Nebolo, že by nemali fyzických síl. Jo, jak špacirova od kapurky ku kapurke. Ale do chrámu mala ďaleko. Uvozovka mala ďaleko. Tam bola iná vzdialenosť. Nie vzdialenosť fyzická, ale tam bola duchovná nemožnosť. Lebo jej srdce bolo veľmi ďaleko od Boha. Viete, keď zomrela, ani som ju chovať nemusela. Nepovedal som to, že nechcem chovať, lebo každého pochováme, keď ja som bol pokrsený, tak ho pochováme, ale tak vo vnútri som cítil, že Bože môj, však ja na tom pohrebe nemám čo povedať dobre o tej žene. A ja viem, že netreba ako hovoriť o ľuďoch, ale mal som taký problém, že čo na tom pohrebe mám povedať? O jej zlých skutkoch nechcem hovoriť, ale ani o dobrých hovoriť nemôžem nič. Tak mi odľahol, prišiel tam jeden kňaz, ktorý nebol pozvaný. Hovorím, ty budeš kázať. Ja ju pochovám, ale ja nepoviem nič. Ja nie som pripravený. Hovor, čo chceš, len proste dať, čo hovorí. Ja nie som schopný dneska hovoriť nič. Hovoril. A tak som bol vďačný, čo prišiel. To Pán Boh sám ho poslal. Viete, on si spomenul a počas tej kázne aj povedal, že keď ešte bol veľmi malý a keď v tej dedinke tam bol a stalo sa, že nemali kde bývať, boli také udalosti, že abo im dom spadol, neviem čo, proste boli chudobní. A ona ešte ako mladá žena, hej, bola matka Mari, ale našli v tom svojom dome jednu izbietku, kde prichýlili jeho matku a jeho ako maličké dieťa, že prichýlili, oni tam niekoľko mesiacov v tom dome bývali a že on je im taký vďačný, že preukázala láska, milosrdenstvo. Tak som si povedal, chvála ti, Pane, hej, lebo ja za tie roky som nič dobre o tej žene nepočul. Ty, Pane, nepozeráš na 3, 4, 5, 6 rokov nášho života, ty pozeráš na celý náš život. A ty, Pane, hovoríš, ak podáš čo jeden pohár vody, neprídeš o svoju obmenu. A ona urobila oveľa viac. Oveľa viac. Prijala, krmila, živila, šatila, pomáhala tejto rodine. Pane, vidím tvoju múdrosť a prozreteľnosť, vidím, že aký si milosrdný a láskavý, vidím, jak čakáš, aby sa ten človek zmenil a keď my sa nemeníme, ale ty, Pane, si verný svojmu slovu a ty naozaj chceš zachrániť každého hriešníka. Boh je naozaj verný a milosrdný. A on dneska prichádza aj tu ku nám, aby aj nás pozbudil práve k tomu, aby sme sa vyhýbali hriechu. Synu, zrešil si? Nerob to viac, ale odpros aj za predošlé dni, aby ti odpustili. Ako pred jedovatým hadom, tak utekaj pred hriechom, lebo ak sa k nemu priblížiš, privinie ťa k sebe. Jeho zuby sú ako zuby levov, ktoré zabíjajú duše ľudí. Každá neprávosť ničí ako dvojsečný meč, no na jeho ránu lieku nie. Kniha Sirachove z 21. kapitola. Hriech je smrť. Panna Mária nám to veľmi častokrát hovorí. A preto tajemstvom uzdravenia, oslobodenia, všetky zázrakov, ktoré sa dejú na príhod našej nebeskej matky, alebo tých ľudí, ktorí prichádzajú do Klokočova, alebo sa modlia ku svätému Šarbelovi, je práve toto. Hneď potom, ako urobili generálnu spoveď za celý svoj život, vyznali, oľutovali, odprosili, zadozučili za svoje hriechy a zjednotili sa s Ježišom, ktorý je lekárom duše i tela, hneď mohla vstúpiť Božia milosť. Hneď Boh mohol liečiť, uzdravovať rány ducha, duše, tela. A keď ešte aj zostali na modlitbe oslobodenia a pozretali sa všetkých tých duchov, duchov smrti, duchov rozvodov, duchov potratov, duchov nenávisti, duchov mágie, okultizmu, duchov veštenia, psychotroniky, duchov chorôb, duchov kliade, duchov nenávisti, duchov neodpustenia, duchov migrény a všetkých iných duchov,
Pomazali sme im exorcizovaným a posveteným olejom, obnovili sme ich zmysly, aby tam vstúpil, očistil, oslobodil. Zrazu prišlo požehnanie. A zrazu prišlo uzdravenie. To je celé tajemstvo, drahí bratia a sestry. A ja nič iné a nič nové vám nepoviem, než len to, čo som vám teraz povedal. Zázraky. Zázraky, zázraky. Stále ich hľadáme, stále kde si utekáme. A ľudia utekajú raz za otcom Dalmusom, za otcom Vítkom, za Dáriom Britím, za Mističkami, za Vegorom, za Marcinom, za Petričkom. Stále hľadáme, kto je silnejší, kto je skúsenejší, kto má lepšiu modlitbu. Hľadáme a my nič nerobíme preto, aby sme sami uzmierili Pána Boha. Aby sme pozakrývali svoje hriechy láskou, odpusteným milosrdenstvom. Aby sme zanechali hriech, aby sme sa zjednotili s Ježišom. O tom sú exorcizmy, o tom je oslobodzovanie, o tom je uzdravenie. O tom, že Boh len na to čaká, drahý brat a sestra, kedy z hĺbky svojho srdca priznáš, Pane, zrešil som pre tebou. Lebo hriechov sme boli počatí a hriešne nás počala naša mať. Tak hovorí Žalm 50. Hriechov sme boli počatí. A poviem vám, nedrozdiel. Nedrozdiel. Posadnutých máme všetkých. Abo ľudí popreklinaných, alebo zhorešení, alebo ľudí, ktorí sú služovaní. Viete, či sú to ľudia malí či veľkí, mladí či starí, tí, ktorí chodia do chrámu, alebo vôbec nechodia do chrámu. Kňazi či kňazské rodiny, manželky či deti kňazov, teda myslím grécko-katolických kňazov, ale aj rímsko-katolických kňazov, aj oni občas majú problémy, i naši kňazi majú mnohé problémy. Dokonca viem čas od času, že aj vo vyššej hierarchii môže byť problém. Však sami vieme a vidíme. A boli sme svedkami, jak pred niekoľkými rokmi kardinál Milingo, ktorý odišiel do sekty a nechal sa zosobášiť verejne v Lunovej sekte. Boli sme svedkami, ako riaditeľa Vatikánskej banky, ktorý sprenevere v pútach odvedla talianská policia, tiež bol arcibiskup. Vážená osobnosť. Stávajú sa takéto veci. Ak ťa hriech schmatne, ešte viac sa nepustí. Jeho zuby sú ako levy zubov, ako zuby levov, ktoré zabíjajú duše ľudí. Takže chráň sa pred hriechom, utekaj pred hriechom, lebo keď sa k nemu priblížiš, vyvinie si tak sebe. A vtedy zomreš. A vtedy zomreš. Hriech zabíja dušu. A čo dušu oživuje, to je modlitba. Čo dušu očistuje, to je sviatosť zmierenia. Čo ťa uzdravuje, to je sviatosť Eucharistie. Chceme teda prosiť počas tejto božskej liturgie, aby Boh vstúpil do nášho života. Aby Pán každé prekliatie zmenil na požehnanie. Aby hriechy, ktorí sme sa dopustili hlavou, srdcom, rukami, nohami, a ktoré zapričili našu duchovnú smrť, aby sme ich mali odvahu sviatosti zmierenia vyznať, oľutovať, odprosiť za ne. Tak ako to žiadala Panna Mária vo Fatime, ako to žiadal Ježiš cez Máriu Alokok, tak ako to žiadal Ježiš cez sestru Faustinu, tak ako nám hovorí mystička Katarína Emerichová, mnohí ďalšie svätci. Svätý Šarbel sa všetkého zriekal. Zriekal sa v prvom rade hriechu. Všetky telesných požitkov. Preto ho Boh obdaroval všetkými možnými dármi Svätého Ducha. On nebol exorcista. Ale prišiel ku posadnutému a položil mu evanjelium na hlavu, prečítal evanjelium a zlý duch odišiel. Potom tento človek žil zdravý a niekoľko rokov sa oženil, mal dieťa do konca života, žil spokojný svoj život. Posadnutosť, to je taká duchovná choroba, ktorá môže spútavať každého jedného človeka. A vedzte, že nie je rozdiel medzi tým, či v úzovkách chodíme, či nechodíme. Lebo Ježiš nehovorí, že máte chodiť do chrámu, Ježiš hovorí, že vy sami máte byť chrámom Ducha Svätého. Chrámom Ducha Svätého. Keď som bol vo väznici v Leopoldove, sme sa modli za oslovenie, som povedal, ruky hore, kto cítil teplo, kto cítil chlad, trasenie, bolesť hlavy, alebo bolesť žalúdka, no a dvíhali ruky hore dole.
Tak som vysvetľoval, keď ťa boli hlava, zrejme to sú nejaké hriechy tých našich predkov, ktorým trpíme, možno, že keď si ťa boli žalúdok, možno, že si vypil nejaký začarený predmet, tak ťa nejaký nevoľno na žalúdku, možno ťa prichá pri srdci, tak možno, že niekto robil na teba nejaké vúdu, makrumbu, hej, že tými hličkami do teba pýchali. Alebo možno, že démon už tak pôsobí cez tú arytmiu, cez to bušenie srdca, cez nejaké priľahnutie, cez nejakú spánkovú paralýzu. Alebo niekto odpadáva, alebo niekto, neviem, hej, stráti kontrolu, alebo v tom chráme je mu nevoľno, keď akurát v chráme mu nevoľno, alebo akurát počas eucharistické adorácie, že možno, že odpadne, alebo zobre si to príjmanie a no, tak to odpadne v duchu svetom, niekto môže, akože aj kvôli tomu, že má duchovnú imunitu slabú a preto odpadne, a niekto možno, že cíti takú agresivitu, keď ide na spoveď, alebo na sveté príjmanie, alebo počas adorácie. Naopak, niekto môže cítiť nečisté myšlienky, akurát počas omše, akurát počas premenenia, akurát počas svätej spovede. Nemôže sa na toho kňaza dívať, lebo hneď si predstavuje, to sú také znaky, že duchovne nie sme celkom v poriadku, že zrejme môže tam byť nejaký taký duchovný útlak, alebo nejaké iné znaky. A tak som sa pýtal tých väzňov, hej, v tom Leopoldove, alebo v tých iných väzniciach, že ako sa cítia. A viete, čo bol zaujímavé? Niekoľko dní som tam bol v Trnave, alebo v Lohovci na duchovnej obnove a bol veľký chrám, aj tam bolo 600 ľudí a som sa tiež po modbe pýtal, že ruky hore, kto cítil bolesti hlavy, kto cítil bušenie srdca, kto cítil teplo, kto cítil chlad, kto cítil drasenie. Oni tak dvíhali. Ja som sa zhrozu uvedomil, že Pani Bože, alebo ja dačomu nerozumiem, alebo však toto bolo tam v Leopoldove, či v tých väznicách a toto sme v katolíckom chráme, však tu katolíci prichádzajú, tam sú väzni. Tak som zhrozu zistil, Pane Bože, však kto je vlastne ten väzeň? Tí, ktorí na to prišli a ktorí sedia vo väzení, to sú tí väzni, alebo my sme väzni zlého. Otrokmi hriechu, len nám na to ešte neprišli. Len nám na to ešte neprišli. Drahé bratia, všetci potrebujeme uzdravenie. I ja sám potrebujem uzdravenie. Bo nie je človeka, ktorý by nezrešil. A kto hovorí, že nemá hriech, kláme sa v seba a nie v ňom pravdu. Aj pápež sa spovedá. A poznáme svätých pápežov, poznáme aj riešných pápežov. Aj biskupy sa spovedajú. Všetci svätci sa spovedali. Vážený biskup Peter Pavol Vojdič sa spovedal každý týždeň. To bola za taký hriešník, že každý týždeň sa spovedal. My si môžeme uvedomiť, že čím je niekto svätejší, tým sa častejšie spovedá. Lebo on už vidí nielen tie veľké hriechy, ale on už vidí hriechy myšlienok. Lebo sme zriešili myšlenkami, slovami, skutkami, zanedbávaním dobrého sme zriešili. A ty povieš, neurobil som nič, nikoho som nezabol, nič som neukradnul oči duchovne, nemám hriecha. Prosme dneska Ducha Svätého, nech on nám pomôže vidieť samých seba taký, aký sme. Nech nám pomôže vidieť stav našej duše. Východní cirkevní otcovia hovoria, že to je najväčší poklad, keď vidíš stav svojej duše. Keď pláčeš na svojimi hriechmi. Lebo pláč to nie je len prejav nejakej slabosti, sentimentálnosti. Je to aj dar sos. Keď ty môžeš plakať, keď ty môžeš ľutovať, keď ty môžeš vidieť, keď ty máš milosť kajať. Koľko zatvrdilých hriešníkov slzou nevyroní. Koľko si ten hriech neprizná, neoľutuje ho. Možno taký máte doma svoje rodine, synov, dcery, bratov, príbuzných. Jak je ťažko takému človekovi hovoriť o láske. Jak je mu ťažko hovoriť o Božej milosti, o odpúšťaní, o požehnaní, o zmierení sa. Nech Boh nám hovorí skrze svoju lásku. Nech ho nás očistuje, oslobodzuje a uzdravuje. Kristus medzi nami.